2, 3, 28 a mrzneme sa kokoti na zastávke. Ale, že popičia sršal. Čo povedali? Sme veľmi silno pri hrade. V Bratislavsku má asi 150 metrov, 7 sa odrbali, ani neviem jak a prečo, kvôli komu. Boli sme v Dopleri, fakt, že šupa. Toto musíme zdušeno natočiť. Keď mám dobrú radu, tak je to popičí. Daj nula. Daj nula. To je taká trojka, daj nula. Vynuloval za. Daj mi nula. Vynuloval. Tak hlúpy, tak sa ostrali. Nikto to nie. Ja som Majke. Počujem, máte zabiť? A ty si káže. Ja som ťa volal, ne? A my sme čisté. Čo si povedala, že máš vlastníčový sveter, ne? Ako ženu bundu, ne? A že vyzeráš ako pre ňu môj syn, ne? Ja on vyzerá jak Indiana Jones, len musí mať alebo číka. Z Doplery klesla úroveň. A tam veľmi silno klesla úroveň. Som tam o druhýkrát v bordelách svinia, najväčší západákov, fakt, ako už tam nikdy, že ťa nepôjdem, to je darmo. To lepšia diskotika je u mňa doma, ty kokos. Dobre, Ježiši. Zemakvení ostrihaní silou nasýtení, že si nás odrbali, nemáme ani fňuk. Ani floka, ani poistenie gumové. Do štaka! Ja mám nápad! 300 hrmených! Ja mám nápad, pomôžte, ja to píšu na Rakúsku ceste. Čak ty ale 10 kilometrov. Nevadí! Počuj si, že neklamá, ona je tu. Vidíte ju? A kde? To je ona, he? To je ona. Počujem. Fakt nejaká jebačka, fakt neklamá. No ukaz, kde si? Fakt je to jebačka, nemá reklama. Počujem, tak ťa odrvali. My sa previezli do Peru, ku hradu, jak kokoti. Čo je? Fakt neklama, však aj nejaká jebačka došla. Tak tá je pekná, ale taká ti nenavarí a neožilí a neopere. One mytici si Do? kúkni sú na bume. No, kúkni si na bume. Kevlo, anywhere. Ona má tak zložitý níž, že nás treba... Lebo ja mám tiež laky, že Lloyd Grande. Sídlo taxikán sa stabilizácie. Či duše natočím. Ja som s nimi, ty kokos už za ten čas, čo sme to s nimi volal tenka. A sedem a furt tu nikto není. Počúvam, a kde sú? Keby Boh vedel. Ty debil, však im zavolaj, ja tu... Počúvam, a fakt im z svojej dozemie myslím išli z Doperu. Počúvaj, chcem ísť doma do svítania. Peťo to vybaví. A tak sa volajú? Saša. A? To na Saša? Saja. Silný hovor. Zrodosoval 12 dní. Pamätám iba 10. A na svoj nezvíhajú tie špiny. Hlavne, že mi išli only 30 km na Bratislavský hrad, alebo do parlamentu, alebo kam do riti. My mali rokovanie, aj tak ho zrušili, hajzdy vyjebali. Že Fico rokoval s nami. Že Fico tvrdova ťažko rokoval, ale... Že nič. Tam určite došlo... Že volá sa Saška jebačka. Chudák, Lušpaj, Daj to sem, ja si vybavím ťažko. Oni nezvíhajú. A toto je naša mapa silná, že pôjdeme, odtiaľto pôjdeme peši, chvíľou odtiaľto pôjdeme peši až sem. Sem. Až na astronomickú, ty čo si Gagarin do piče. Tam bývam. Na tejto ulici. Taký Gagarin. Jaká je tu mierka silná? Ty debilný Lušpaj, okrates, vypni ten mobil. Už pevka, Peoples. Ty Lušpalokrates?